Univerzita Svetého Cyrila Metoda už siedmikrát zorganizovala detskú univerzitu. Vďaka nej sa viac ako 50 detí stalo študentmi. Vyskúšali si na vlastnej koži, čo všetko zažívajú ozajstní vysokoškoláci. A dnes štvrtok je deň Fakulty masmediálnej komunikácie. No a počas týchto dní zažívajú, alebo im fakulty sa približujú svojim prostredím, svojimi priestormi. A tak my na Fakulte masmediálnej komunikácie chceme ukázať, aké tu máme štúdia, aké máme vybavenia a samozrejme aj nejaký, nejakým spôsobom prácu s tým, aby sa naučili možno aj spoznávať tie médiá z tej opačnej stránky, ako sú zvyknutí len oni. Dnešným svetom médií hýbu hlavne reklamy, od ich vynikajúceho spracovania cez náhranie hlasu až po grafiku. Deti dostali za úlohu spropagovať výrobky. Podarilo sa im to cez rádio, Facebook, televíziu alebo noviny. V herniach si vyskúšali aj virtuálny svet. Dnes sa mi to páčila virtuálna realita, aj nahrávanie zvuku do reklamy. A v budúcnosti by som sa vedela ako herec alebo moderátor televíznych show. Mne sa dneska líbilo nahrávanie zvukov do reklamy a chcela bych být byť práve tá zvukařka, ako ty nahrávanie rôznych zvukov, alebo moderátorka rôznych televizních novin nebo počasí. Ja by som sa v budúcnosti videla ako rebárs v rádiu, keď rozprávam počasie. Technológie stále napredujú. To, čo bolo moderné pred desiatimi rokmi, je dnes už staré. Ani študenti kedysi nemali toľko možností. Možno lepšie priestorové vybavenie, ktoré sme my predtým nemali a dnešným deťom možno chýba troška kreativity. Možno sa troška viacej hambia, ale to sme možno boli aj my rovnaký, čiže netreba toho za všetkých do jedného vreca. Každopádne uh, sme radi, že tie deti to baví a, a dúfame, že teda možno neskôr to budú raz naši študenti kreativitu a chuť spoznávať nové veci by mali rodičia podchytiť u detí už v rannom veku. Čas ukáže, či tieto deti jedného dňa okúsia svet médií. Matúš Broda, Mestská televízia Trnava.